probably just a small place with a lot of land around it on a hill. French garden on the outside. Probably big. Entrance with a gate. It must be a place of solitude, a mental solitude. It's an attitude. That I know very well, but a physical place. Away from the rest of the world. It's halfway between the world and the stars. The sounds for the colors, for the possibilities of perception. Absolute clarity. I know it to just get away from everything. It's a fear on thoughts. Grounding and identity. I don't think I would feel alone because it doesn't really matter. You have the best view you can possibly imagine. I think you can see the stars a lot better. Then every hillside near the event horizon itself. Over the end of every road.
all of the ghosts, people you love, even your friends don't wanna know. You can depend on every note over the end of every road. Thank you, everybody. That's a lie. You actually believe that you have the formula, and then you see that it was all wrong. Afraid it might become a stranger. Čo majú čiernu hlavu, vieš? My ideme kde? Hen ten červený špicík? Medzi stromami. Asi áno. Je ten špic, to je už tam, kde býva Heňa. My sme kúsok predtým. Aha.
Ideš prvá, filmujem ťa. Úplne superská voda. Aj teplota je dobrá. To má aj 20 stupňov podľa mňa. Iha, budeme mať vlnky, pozri. Potom to otoč kolmo na vlny. Ide rovno na nás, tuším. Už idú. Yes. To je bomba. Yes. Čo hovoríš? Desinu asi nedáme. Teraz idem 3,8. Teda keď nejdem, aj teraz vyskúšam. Ej, vieš čo, ja keď som to minule meral, tak 5-kou. Neviem, nakoľko meral on priemerku, vieš. Ale dokážeš ísť takou peťkou zhruba. Kde si? Táči ostrov je až za Slanickým ostrovom, taký malý. Až za námestom.
Fakt je tá voda čistá, pozri sa. Nešuchni, oni zabrzdi, prosím ťa. Idem. No ale došúchaš čo na zbytočne. Dobre, tak som vyskúšam. Lebo tá vlastne vlna mi pomáha. Vieš, jak to vlna prženie, tak vedú som najbližšie. Tam chod, spredu. Šup. Katka, tej vode nič nechýba. Áno? Nádherný. Normálne mi tu robí exhibíciu. Vyskúšal som vodotesnosť púzdra. Neviem ja presne.
s iným haukom sa neznese, takže... Musím zohľadňovať, aby som ho neuštvala na bicykli. Uh-huh. Pomaly, rekreačný. Áno, je to rozprávka. Ale lepšie. Točí ma telka. Výborne. Kapky teče vodou. Len babkina. Bola vynikajúca slaninka na príslope, ale princu zriedili dosť. Áno, slanina bola super na príslope. Nový počítač a tam budem môcť strihať filmy. Dobre. Ľudská, čo to je? Tri oríšky. Ale kde sú? Tak som ich stratil z dohľadu. Áno. Katka? Čo? Ja si ich pozerávaš, akože sa spätne vraciaš k tomu? Kartové popoludne na pláži Ipanema. Katka sa naučila robiť čajku. Urob čajku. Belét, parus, adinoky, v tumáne mora, galubom. Tak? Katka otehotnila. Pošli Linde. Akým prívlastkom bol známy danský kráľ Harald? No určite nejaký údavný. Nie, pri Brusne.
Katka. Kvitnú tu rôzne horské kvety. Ideme po perfektnej turistickej trase. Sme tu sami. Asfaltová. Takže anti-covid trasa. Je tu iličnatý les. Ahoj. Takže slnečko nám svieti. Namiesto sľubovaných 16 stupňov dažďa máme krásnych 26 stupňov. Sice sa to strieda, raz svieti slnko, raz nesvieti, ale je to fajn. Takže zatočili sme prúdko doprava a vidíme hore na nejaký kopec, z ktorého Katka bude vidieť námestovo. A je tu vlastne koniec asfaltovej cesty a my ideme ďalej. Takže po pár minútach predsa len začína poprchať. Tak za to som si dal šiltovku, ale ešte to nič hrozné. Katka za mnou stále zbiera jahody nejaké. Už tuším, ide. Katka nám nazbierala jahody a teraz na ňu prší. Ukáž nám jahodky detailne. Voňajú. Krásne. Ale musím si dať vetrovku. Sme na úboru. Obaja sme si už museli nasiahnuť vetrovky. A uvidíme, pokiaľ sa až dostaneme. Orava, ako ju poznáme. Upršaná, zelená. Trošku studená, ale super. Bola nám ďalšia vrstva. Prší plášťová. Tak to 1, 2, 3... 4, 5 vrstiev mám na sebe. No, jednu som si nedala. Rátala aj nohavičky zrejme. Aha, Katka našla starý suchohríb. Čo ja viem, asi je starý už dosť, čo? Úplne tmavý. Katka opäť niečo našla. Dubák tiež nie je to netmavý. Katka. Hrubý, že? Tak to bude len... Ale je zdravý, vyzerá byť. Aj sieťovku môžeš vyloviť. Vedľa neho je taký maličký. No, našli sme muchotrávky nejaké. Takže nožík sa nebude konať. Asi vypískuje, no pískaj. Ale keď sa smiem, tak neviem pískať. Odháňa chlpáčov. A? Zdraví nás. Je púrka nejaká. Zatiaľ najnebezpečnejšie zviera, čo sme tu stretli, je ovad, ktorý má už trikrát po horizont.
Je len jedno. Počkaj, filmujem teraz. Trebujem nejak odletí. Vidím Láďa. Majú rozdelené stráže. A nemá chochol. V oddychovej pozícii. Aha. Pro Boha, to je vypadnuté. A na chodníku sme našli vypadnuté mláďa volavky. Katka práve volá ochranu prírody. Lebo kúsok od chodníka sú minimálne dve hniezda volaviek. Katka našla vhodné miesto a tam môže nechať a snáď prídu ešte na krm. Kde je? The moment I was wishing, it's overnight.